No čo ty, moja brzda pribrzdená, čo? Ešte furt vypadáš, jak ten nedopečený moriak, čo si ho dala na Silvestra na raňajky ako zákusek. Čo? Alebo ne, ty vypadáš ešte horší. Však pri tebe by sa ani King Kong nemusel hanbiť za svoju figúru. No čo na mňa čučíš? Huba ohoretá, brucho rozžapené. Čo? Čo si nechala ujsť ani zábavnú pyrotechniku? Ohrené prskavky místo tyčiniek. Jaký šmak? A čo si ty myslela? Jakože popeky po novom roku nebude vrešťať. Čo? Že tu nebude jančiť jak medicimbal, lebo však aj papeky má len jedny nervy. No mám pre teba prekvapko, Mica. Papeky nemá nervy. Takže moja, nečum na mňa jak pokazená treska. Hupsni do papúč od Ježiška, nasaď smoking, ideme privítať nový rok, jak sa patrí. Meky, feky. A, chlapci, keď mrcina, nejsem žádná zdochlína. Stepujem, ale je to klasa, ale ne jak divé prasa. O, Meky, jak sa víta nový rok? Ňa, jak u debilov. A stepujeme, chlapci, a ideme na to, a prístav, a pome, a lizársky štýl, a bežecký štýl, a dochodkovský štýl. A Meky, ideš! A Peky! A papeky! A Meky! A Peky! A papeky! A ideš! A prístav! A mrcina! A ideš! A poď! A tancuj! A teší sa! Vítaj nový rok! Poď, Emo! Tancuj s nami! A ideš! A makaj! A klikaj! A dať! Meky, feky! No čo moja? Neže, jak na nový rok, tak po celý hroch budem vypadať jako. Víš, čo ti chcem povedať, čo? Na ma neser! A nežer. Elena! Áno, Topor? Vedela si o tom? Podľa toho o čom? O tom, čo som ja nevedela, teraz som sa to dozvedel. Ale ja neviem, či to, čo ty si nevedel, je to, čo ja viem a ty si sa to potom dozvedel, alebo je to niečo celkom iné. No nič. Vedela si o tom, že máme nové vedenie? No tak potom to nie je to, čo ty si nevedela, ja som o tom vedela, ty si sa to potom dozvedel. Je to niečo celkom iné. A čo to pre nás znamená? Príde sem nový majiteľ. Kto? Ako? Kedy? Moment. Teraz. Čo som to len chcel? Čo som to len chcel? Pozdraviť. Zdravím. To je náš nový majiteľ? Nie, tento vyzerá ako doktor Koza. Myslíte? Doktor Koza. Máme nové vedenie. No chvála Bohu, to staré stálo komplet za hovno. Kde sú tie nové káble? Sova. Sova! V mojej ordinácii! Okamžite ju zastrelte! Hneď! Ja sa volám Sova. Áno. A v prírodopisných filmoch vyzeráte teda podstatne sympaticky. Kúpili sme vás? No moment. Možno ste kúpili budovu. Možno ste kúpili nábytok k celej budove. Možno ste si ráno kúpili 2 rožky. Ale nás si len tak ľahko nekúpite. My nie sme len tak ľahko na predaj. Zvýšim vám plat O 2%. Berieme. Dohodnuté. Sova!
Počul som, že viete otočiť hlavou o 360 stupňov. Dokážte. Kolegovia, pripravení? Áno. Granát! Varuj! Tak, kolegovia, pacient je už otvorený. Sekeru! Alena, ty nemáš výčitky svedomia? Ja? Nie, prečo? Veď ten orgazmus bol pravý. No moment, ale ja mám na mysli tú vec ohľadom predaja nemocnice. Aha, ale aj ten orgazmus bol pravý. No moment, Elena, stop! Ty si sa vyspala s osobom? Sekera! Áno. A vadí ti to? Veď sme boli rozídení vtedy už 2 hodiny. Elena, ja zistil, že ťa vôbec nepoznám. Čo? Vy sa vôbec nepoznáte? Toto je ten oný a toto je tá ona. Už sa poznáte. Nedal si nám čas, aby sme sa spoznali. Elena, prisahám, že tie dve nahé černošky v mojej posteli ráno boli fakt moje sestry. Aha, tak to mení celú situáciu. Bože, vy máte na sebe krv. Nový riaditeľ vás volá na poradu. Takže, po kompletnej hĺbkovej analýze sme dospeli k istým záverom a toto sú výsledky. Že to nie je až tak negatívne, nie? Pardon. Toto sú výsledky. A čo z toho vyplýva, inžinier? Musíme niekoho prepustiť. Vypustiť? Teraz? OK! Tak leďte, sova! A koho? Niekoho, na koho nie je spoľahnutie. V kulároch sa hovorí, že ťa prepustia toto. No čo je? Ja čakám. No, inžinier, prečo ste nalíčení? Presne, ste nalíčení ako žena. Ale to sa vám len zdá. Ale kdeže? Nie. Inžinier, vy vyzeráte presne ako... Ako sestrička povolná. Presne. Ale kdeže? A toto? Toto je čo? Odhalili ste ma? No, konečne. Už som si myslel, že nikdy neodletí. Topor, pichni do mňa morfium. Prepáčte. Zabudol som si tu graf.